Ahojte, dneska sme sa vybrali na ďalšie miesto. Ráno už mraz, tak nám držte palce. Začíname takýmto hríbom smrekovým. Tu je jeden zašapnutý od zvery. Prišli sme na taký južný svah. Hríb smrekový a ideme pozrieť sosnové miesta. Sme už na svahu, kde rastovajú sosnové, zatiaľ žiaden. Teraz takýto smrekový. Mamine sa teraz podaril smrekový. Kuzačie, muchotrávka červenkastá. Ale je to tu extrémne pochodené. Dneska toho nebude veľa, ale pobeháme to tu. Teraz prichádzam na miestečko, kde je jeden taký buk medzi týmito dubmi. Pri ňom sa mi veľakrát niečo podarilo, tak uvidíme, či tam niečo bude. Ale začína byť už trošku aj povrchové sucho, teranné mrazy, nižšie teploty. Tu je ten buk. To stromček nesklamal. Nič. Veľakrát, keď nikde ani nebol, tak pri tomto strome vždy aspoň jeden. Ale podarilo sa mi ich už tu nájsť aj 25-30.
Ja tu som predtým nevidel ďalší. A nie je to. Bez vrchu tak vyzeralo. No tak aspoň jeden. A vyzerá, že bude zdravý, takže super. Teraz som prišiel na miestečko, kde rastávajú kozáky dubové. A veru sa mi podarili. Také je to 3. Tu som ich našiel. Ďalšie. Trošku sa premiesňujem z takého vedľajšieho pásu. Tu z machu. Tu je jeden smrek. A ďalší. Tu z machu takýto zrejme hlubikový. Muchotrávky červenkasté sú krásne. Dneska ich neberieme. Blížim sa opäť na takú mikrolokalitu, kde zvyknú pekné hryby nájsť. Wow, tie muchotrávky sú naozaj pekné. Riadne. Kde zvykneme hryby nájsť. Aj smrekové, aj dubové. No uvidíme, či tu niečo bude. Po včerajších strmákoch je toto dobrá prechádzka. No, začína byť už sucho, už to vidno. Chcelo by to trošku aspoň poprší. Tu niekto našiel, ale to nevyzeralo čerstvé. Možno niečo po ňom dorastlo, uvidíme. Tu už niekto krájal. Ono to často na tom videu vyzerá, že človek príde do lesa a šup a vybavené. Ale nebýva to tak. Niekedy áno, ale väčšinou nie. Včera sme napríklad dali 17 km, ale po svahoch. A našli sme dokopy 1,5 košíka. Ale pekné zase. Nemusí byť toho kvantum. My to aj tak všetko rozdávame. Maličko si nehávame len tak na risotto alebo do kapusnice. No, tento raz tu nič nebolo. Alebo som aspoň nevidel. Tak ideme hore sa pozrieť.
asi po 4 minútkach. Krásny srenito hlubíkový. O kúsok ďalej. Typ zrnito hlubíkový opäť. Krásne vidno zrniečka na hlubíku. Červený zo spodu, taký do oranžova, jemne. Väčšinou taký zamatový klobúk, hnedý. Ľudovo ho zaraďujeme do skupiny modrákov. Alebo na reze. Na reze agresívne modrý. Je to výborná jedlá huba, len ju treba dlhšie povariť. Bo tepelnou úpravou sa toxíny, ktoré sú v nej, rozložia. To modrenie si môžeme ukázať ešte na tejto plodnici, čo som našiel asi 5 minút dozadu. Tu už je to krásne vidno. Zatiaľ takto. Pekná prechádzka. Sem tam niečo človek nájde. Ale hlavne si oddychne v lese. Akurát mi rodičia volali, že už sú pri aute. Tak idem za nimi, dneska to bude len také krátke videjko. Tak sa držte. Dajte odber, like a koment. Myslím si, že tak o 14 až 17 dní, ak poprší a nebudú takéto mrazy dlhodobo, tak začne to práve jesenné Eldorado. Padne už aj viac listov na zem, bude to izolovať. Už to by mohlo byť potom super. Tak sa zatiaľ držte, ahojte. Tak ešte predsa sa mi podaril jeden takýto zrenito hlubíkový. Kozáčik dubový. Už som úplne na konci lesa. Tu je vlastne cestička, kúsok máme auto, ale ešte na rozlúčku. Je tu dvojičky. Ale ešte bude niečo. Nič. Tak s týmto sa s vami lúčim. A nezabudnite dať odber, like a komentár. Keď dáme 1000 odberateľov, tak urobíme súťaž o nejaký nožík, košík, repelent a podobné veci.